Toto sú lahodné čokoládové indiánky, plnené ovocnou penou a sú lepšie ako z cukrárne. Sú hviezdou mojej novej knižky Moja čokoládová kuchárka, no ale teraz, tu na YouTube kanáli Medové motúzy, si ich so mnou môžete pripraviť. Na čokoládové indiánky potrebujeme na piškóty 3 vajíčka, 40 g kryštálového cukru, 20 g vody, štipku soli, 90 g hladkej múky špeciál 00 extra mlyn pohronský Ruskov AS. Na sneh 75 g bielkov, 75 g pyré z bobuľového ovocia, 2 g kyseliny citrónovej, 300 g kryštálového cukru, 100 g vody. Na polevu 400 g mliečnej čokolády, na zdobenie 10 g liofilizovaných jahôd. Najskôr si pripravíme cukrárske piškóty, na ktorých budú stáť naše indiánky. Žltky oddelíme od bielkov. Bielky spolu s kryštálovým cukrom, štipkou soli a studenou vodou vyšľaháme na tuhý sneh. Sneh je skutočne dotuha vyšľahaný, pozrite sa, krásne drží. Teraz metličkou rýchlo primiešame žltky. A teraz rýchlo prisypeme 90 g kvalitnej hladkej múky. Ja používam pšeničnú múku hladkú špeciál 00 extra, ktorú vyrába mlyn pohronský Ruskov AS. Múku musíme zapracovať tiež veľmi rýchlo. Piškótovú hmotu rýchlo preložíme do cukrárskeho vrecka s takouto hladkou špičkou. Teraz nastriekame také väčšie piškóty jedným ťahom, takto pekne. Tak, kvopku. Piškóty pečieme v rúre vyhriatej na 170 stupňov Celzia v teplovzdušnom režime asi 12 minút. Teraz si pripravíme lahodný sneh, pre ktorý indiánky tak zbožňujeme. Aby sme si ho ešte ozvláštnili, ja do neho pridám aj ovocné jahodové pyré. Najskôr si však pripravíme cukrový rozvar. 2/3 kryštálového cukru nasypeme do hrnca. Pridáme vodu a postupne zahrievame až na 118 stupňov Celzia. Cukor sa musí rozpustiť vo vode. Kým sa nám pripravuje rozvar, súčasne si musíme aj vyšľahať sneh. Takže bielky nalejeme do šľahacej misy. Pridáme zvyšný cukor. Za špičku lyžičky kyseliny citrónovej a naše výborné jahodovo-čučorietkové pyré. Pyré som si pripravila úplne čerstvé, ovocie som rozmixovala, prepasírovala cez sitko, aby nám v indiánkach nechrumkali zrniečka. Sneh vyšľaháme do pevna. Rozvar už má 118 stupňov, teraz ho budeme na nižších otáčkach prilievať do pevného snehu. Prilievame tak, že by mal rozvar stekať po stene misky. Teraz otáčky zvýšime a ešte dobre prešľaháme do tuhého snehu. Snehová hmota je krásne dopevna vyšľahaná, pozrite sa, takto krásne drží špičku. Teraz ju hneď naplníme do vrecka s takouto hladkou špičkou. Aby sa nám vrecko lepšie naplňalo, môžeme si pomôcť takýmto pohárom, ktorý nám vrecko pridržiava. Hmotu teraz stiahneme nižšie do vrecka
Vrecko už máme pripravené, máme ho naplnené ovocnou parádnou penou a teraz môžeme tvarovať indiánky. Sneh teraz ideme striekať na piškóty. Odporúčam vám neodliepať si piškóty od papiera na pečenie, pretože tak budú stabilnejšie. Vrecko dáme kolmo na piškótu a teraz tvarujeme najširšie brúško, teraz užšie brúško a nakoniec najtenšie. Do hrnca som si naliala asi 4 cm vrstvu vody, ktorú teraz postupne zahrievam. Na ňu položím keramický tanier a pridám asi 2/3 čokolády, používam mliečnu. Dôležité je, aby sa počas roztápania do čokolády nedostala vodná para, preto vyberajte takú nádobu, ktorá dobre prilne k povrchu hrnca. Keď sa dostane čokoláda a voda do kontaktu, tak sa čokoláda zrazí a už v nej nič nemôžeme ponamáčať. Roztopenú čokoládu stiahneme z vodnej pary a teraz do nej pridáme poslednú tretinu čokolády, ktorú nalámeme na kúsky. Nalámané kúsky čokolády teraz nechám v tejto roztopenej asi 3 minútky a potom premiešam. Roztopenú čokoládu prelejeme do takéhoto vyššieho pohára a v ňom budeme potom namáčať naše indiánky. Čokoládu necháme vychladiť asi na teplotu tela. Pénu sme si nechali trošku zaschnúť. Vidíte, nie je úplne taká lepkavá. Indiánku pretočíme, pekne namočíme špičkou do čokolády. Necháme trošku odkvapkať, aby sa pena pod ťažobou čokolády nesplasla. A takáto krásna indiánka nám potom vyjde. Naše krásne indiánky môžeme ozdobiť rozdrveným, liofilizovaným, teda mrazom sušeným ovocím. Ja pre kontrast používam jahody, keďže jahody sú aj v ovocnej pene. Tieto prenádherné čokoládové indiánky, ľahučké ako obláčik, sme si pripravili aj vďaka spolupráci so spoločnosťou Mlyn Pohronský Ruskou, akciová spoločnosť. Recept nájdete aj v mojej najnovšej a najchutnejšej kuchárskej knihe Moja čokoládová kuchárka. Môžete si ju kúpiť na linku pod videom. Ja sa na vás teším tu na mojom YouTube kanáli Medové motúzy. Opäť o týždeň o 18:00 vo štvrtok si pripravíme ďalší skvelý recept.